Je tu ďalší diel série Rondo Kokris. Mám 5 životov a 3 nápovedy. Žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 5, 7, 11, 19. O 2, o 4, o 8, takže dvojnásobok. O 3, o 9. Tu je to 27 opäť. V prvom rade boli dvojnásobky, tu sú trojnásobky. A čo bude tu? 25,89, to je nárast o 7, o 64. Takže by to bolo 4. Štvornásobok. Čo, keď je 64, deleno 4 by bolo koľko? 16. Takže čo tam dáme? Aby to potom mohlo byť 64, to bolo 2. 3, 9, 7, to by bolo málo. Keby tam bolo 19, to je rozdiel 14. 17, to je rozdiel 12. 15, to je rozdiel 10. 13, to je rozdiel 8. 8, 8 krát 8 je 64. No, takže dáme 13. Čože? 9. 9. Ja som mal ešte 25 uvažovať. 4, 16 až potom 64. Nezačínam dobre. Myokard je srdečný sval. Upálení Jána Husa došlo v roku 1415 alebo 1514. 1415. Dve čísla po sebe. 1415. Medzi anglické futbalové kluby nepatrí Barcelona. Výbušný človek je cholerik. Koľko pádov má český jazyk? Ja dám 7. Ktoré zvený zviera nepatrí medzi najväčšie? Papagaj ar. Ktorý zvený stromov nepatrí medzi lisnaté? Smrek nie je lisnatý. Ak zložíme horný tvar do kocky, ktorá kocka z ponuky bude identická? Červená. Z boku môže byť čierna. Keď to uhnem, červená, čierna. Červená, čierna a takto. Červená, to dáme na vrch. A z boku bude. A keď to otočím. S týmito kockami mám vždy problém. Nemám celkom dobrú predstavivosť, tak to vyzerá. Červená. Mne sa zdá, že by to všetko mohlo byť. Akú mám nápovedu? 50 na 50. Dobre, dáme si aspoň to. 4, 5.
Tak peťka čierna na vrchu. Dobre. Čierna na vrchu, červená z boku. Ale budeme na skonu spodku. Štvorka červená. Na vrchu toto by mohlo byť takto. Toto tam na vrchu, toto bude z boku. Keď bola táto na vrchu, tak. Pasuje mi peťka. Dobre, mena v Rusku je rubel. Formulu 1, rok 2017. Dám by som asi Hamilton. 2017. Súostrov je pri južnom cípe Južnej Ameriky. Ohňová zem. Ktorá časť obrázku chýba? Hen tam z boku. Musí tam byť plno červeného. Nie, to tam by malo byť čierne vlastne. Len ten on taký opačný. A kúsok aj z tohoto by tam malo byť. Také tu nie, také tu nie. Ečko. Toto Ačko. Len nejako otočiť to. Aby som dal Ačko. Hlavné mesto štátu Kenia Nairobi. Kvôli krásnej hrane sa rozputala bitka o Troju. Puškalári. To je v Afrike, nie Kalári. Kniha Paula Coelho. Alchymista. Koľko potrebujeme do striebornej dostať sa do 2000? Charlotte Brontë nenapísala. Že by toto, ale vymeníme otázku. Moravské Lidice. Jeseník, Veselice, Jeničko, Jevo. Moravské Lidice. Moravské Lidice. Jevožičko. Emil Zátopek, vytrvalostný beh. Kyslík je O. Tento festival v 96. sa konal. Pelišky Jan Žebejk režiroval. Štvorec bude 2 štvorce minus 1 štvorec, takže 1 štvorec je 7. 7. 7 plus 7 je to, no. Štvorček je 7. Štvorček 7. 7 trojuholníkov, to je dokopy 9 trojuholníkov, je 27. Takže jeden trojuholník musí byť 3. Štvorec krát trojuholník, 7 krát 3 je 21. Deleno elipsa je 21, takže elipsa musí byť 1. 1 krát 7
krát 3, 7 krát 3 je 21. 8 krát 7 je 56, plus 6 16, plus 8 24, plus 7 je 31. Bill Gates, Paul Allen, Gates, Microsoft. Princezna Diana 97, alebo tesne pred revolúciou. Toto by bolo asi príliš ďaleko. 3, 97 dáme. 1997. Kohrala Helena Ružičková. Máriu Škopkovú, Kelišovú dáme. Máriu Škopkovú. Mária Škopková. Štyri. Na spodu je 8. Priemer je 6. Takže bude to priemer 8. 8. Priemer je 8. Frontman kapely MIG 21. Dáme klus. Nie. Jiří Macháček. Možno, že to je dan Toma. Jiří Macháček. Logická rada. Tie štvorčeky menia farbu, takže bude bielý. A srdce je stále nadol. Takže biele a srdce nadol je iba v D-čku. Ďalej by som to ani nemusel skúmať. Srdce nadol a biele D-čko. Odkiaľ pochádza kniha Kama Sutra z Indie? Spustíme túto úlohu. Štátne zriadenie je v Rakúsku. Parlamentná republika nie. Spevák skupiny 12 vieci. Robert Codin. 12 vieci. Robert Codin. Mik Macháček. Pravotec Čech vystúpil na žip. Ktoré najmenšie, či sa dostaneme, keď presuniete dve zápalky. 2, 3, 1. Dvojka sa porobí. Dvojka mi tam nejako nepasuje. 3, 2, 3. Trojka. A dvojku. A nie, toto mi. 3, 3, 3. Takže trojka sem. Trojka sem. 3, 3, 3 sa mi zdá. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Ten. Vrch ešte pasuje, že súčet 8, takže 4. Tie spodné dve. Tam mi to nie je jasné. Tu máme 4, tu je 9. Takže bude to niečo iné, ale ja neviem čo. Pásmo. Astronomická jednotka vzdialenosť Zeme od Slnka, nie? Malá dáma. Malá dáma. Kabát. iPhone Steve Jobs. 4 spojené kruhy Audi. 3 zlaté vlasy deda Vševeda. Sneženky a
ľahší. Jeden, takže 5. Taliansku je Verona. 6, 5, 4, 3, čiže 1. Papierové peniaze Čína. Divka na košteti. Borlíček alebo lipský. Dáme lipský. Borlíček. Divka na košteti. Borlíček. Volejba 6. Liechtenstein Vadus. Takže Borlíček dal dielku na košteti. Zem má väčšinu povrchu tvorenú vodou. Albert Einstein. Relativita. Správne vodná hladina, to je troška nižšie, sa mi zdá. To nemôže byť, nemôže byť. Toto môže byť úplne plné a tak. Vyzerá to štvorka. Kúpeľné miesto nie je Dolný Kubín. Doplň číslo 5, 2, 2, 3, 5, 7, 9, 12. 12 je tá horná rada. Potom 17, 19, 24, o 12 viacej. Ďalšia rada 11, 33, 48. Takže vždy dvojnásobok. Takže ďalšia rada by mala byť dvojnásobok, to je 96 a už tam je 53, 63, 69 tam je. Takže nám chýba 27, aby to bolo 96. Avran po. A musí sa vrátiť. Ja som to dal od oka, nebolo to dobré. Tak to sčítam. 28, 38, 49, 51, 60, 68, 72, 4, 5, 75, 3, 3 krát 2 je 6. Balónik, ktorý neuletel, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5 a o 6 je 62. Vodík. Náboženstvo mám na svete najväčší počet stúpencov. Kresťanstvo. Nagano 98, vtedy tam bola olympiáda, najväčší z oceánov je Tichý. Lavrencium. Lava. Je to tak lava. Dobre som sa na to pozrieval. Lara. Neviem, či som dobre videl. Lara Lavrencium. Chýbajúce hodiny. Takže tu je 9. Tu je koľko? 7. 9, 7. Takže hodiny vyzerajú, že klesajú o koľko? Hodinočička o 2.
9, 7, takže na ďalšom by bolo 5, nevychádza potom tá 1. Tu je 9, 30. Malo by to byť tak v strede, 9, 30. Je tento čas. Potom si pozrieme ďalší čas. To je 7.20. 9.30, 7.20. A tam je 13.00. Minúty, že by šli po desiatich. To je veľká ručička. 30, 20, tu by bolo 10, takže tu bude niečo 10. Veľká ručička na desiatke. To je tu. To je jediná, takže nemusím malú ani skúmať. Ečko. Dobre. Koľko parov rovnakých rybičiek? Táto s touto nie sú rovnaké. Táto s touto nie. Táto s touto. To vyzerajú, že áno. Takže jeden pár máme. Nie sú. Druhý pár. Dva páry. Nie sú. Tri páry. Tak to vyzerá, že tri páry. Keď jednotka sa oddáva napätie vo voltoch, nie? To disko akože ani príliš nevadí. Göteborg, Švédsko. Dnešné Škoda auto Laurin a Clement. Rozprávka Zlatá láska. Nápoveda. 75 dáme. 73 malo byť. Zlatá láska 73. Dva životy. 73 zlatá láska. Čo je to cider? Alkoholický nápoj, nie? 30 krát 0 je 0. Horské útočisko, Orlie hniezdo. Najväčší oceán je Tichý. Macedónska Skopje. Pastel God subkultúra. Vyznávač islámu je moslim. Koľko kvetí? No. Ideme to radšej podľa farie, lebo potom asi by som niečo mi nechal. Tak začneme s touto modrou. 1, 2, 3, 4. 4 modré. Ideme na fialovú. 5, 6, 7, 8. Na bledomodru 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aká tu je ešte táto modrá? To som tuším dávala. Neviem, či to bol dobrý systém, tak ideme to radšej nejakú poradie od spodu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nepamätám si, že či som započítal. Tak ideme.
Takže si to poda píšem, takže tých bledomodrých 1, 2, 3, 4. 4 bledomodré. Pridáme k tomu fialové. 5, 6, 7, 8. Pridáme také tie bledé. 9, 10, 11, 12, 13. Bledé 13, také zelenkavé troška. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zelenkavé 20. Toto to bolo zaradené 20. Červené. 21, 22, 23, 24. 24. No, že som tie bodky môžu to spočítať, aj to by šlo červené 24, také to mávo červené 25, 26, 27, 28 žlté 29, 30, 31 žlté 31 a je to ešte nejaká farba, čo som nerátal. Toto 32. Ako som na jednu nezabudol. Nezabudol. Klaustrofóbia, strach zo zavretého priestoru. Už som na bronzovej úrovni. Do striebornej mi chýba 98. No, ak prežijem so životmi, tak by som to mohol dosiahnuť. Vážia rovnako. Paríž je na Seine, Grand Prix v Brne. Čo bude na miesto otáznika? 8x5 je 40, 3x8 je 24, 8x9 je 72, takže posledné písmeno bude dvojka, posledné číslo. Ester Ledecká. Tomáš Baťa v Zlíne sa narodil. Kantaberské more. Neviem, či to nie je niek okolí Portugalska alebo Španielska, tak dáme Atlantické. A treba sa dostať do 2000. Keď to dáme podľa umiestnenia. Sisi. Manželka. Ludovít 14. bol francúzsky král. Pán učiteľ sa volal Igor Hnízdo. Čo tam nepatrí? Tuvalu, Nauru, Palau, Surinam. To je tuším niekde v Amerike. Ktoré krajiny patria do Beneluxu? Belgicko, Holandsko, Luxembursko. Najslavnejší český futbalový brankár Čech. Čo znamená ten krížik? Násobenie 6x3. 18x2. 36. 7x1 je 7. Burlaci, pohoda, žeby kabát, Nagano 98, to je častá otázka. Národný park Šumava 91, 1991. Politika cukru a biča Bismarck. Čo bude na miesto otáznika?
8 krát 3 je 24. 6 krát 8 je 48. 8 krát 3 je 24. Čo krát? 8 krát 8 je 64. Nenapísal Karol Čapek. V strede je priemer, takže máme priemer 6, tu máme 3 a tu máme 1. Potrebujeme, aby to bolo dokopy 12. Zatiaľ máme 4 plus 8 je 12. Petr Paller, architekt. Sú to mocniny, sú 25. Čo bude na miesto otáznika? 47, 97, 63, 18. Keď to ščítam, 73, 81. No, tak čo? 97, 63, 18, 100, 160, 178 je ten spodok, no stred. 178. Horný je zatiaľ 60, 68, 75. No a čo teraz? 75. No, keď to dáme takto 130, 210, 219, 226. To mi nič nehovorí. Nápoveda 15, 16. Dám 16. Prečo neviem? 16. Koľko mi teraz súčet? 60, 70, 85 plus 6. 91. 91, 178, tam nevidím nejaký vzťah. 16, to je dokopy 22. To je spolu 104. No, neviem. Nevidím. Ten princíp. Môžem získať 3 životy, alebo klesnúť na 1 život. Takže sa to otáča o takých 135 stupňov. Ide to v smere hodiny ručičiek. Takže takto to bude 90, takže šikmo nahor. Šikmo nahor je Ačko. Koľko párov rovnakých? Táto rybička s touto nie sú rovnaké. Táto s touto vyzerá, že sú. Takže jeden pár máme. Táto s touto druhý pár. Táto s touto tretí pár. Štvrtý pár. Piatý pár. Šiestý pár. Šesť párov som našiel. Ruženka sa pichol na otrň. Peržany v perských vojnách. Gréci. Trofej pre víťaza NHL. Stanley Cup. Dobre. Životy späť. Hlavné mesto Lotyšská je Riga. Batman. Bruce Wayne.
grécky boh vojny Ares. To je deleno 64, 70, 66 deleno 6 je 11. Strossmayer je Miloš Kopecký, Moldavsko Kišiňov, koľko je tam tých tortiček, no skúsme to nejako podeliť, tam je 2, 4, 6, 8, takto, potom ďalšie 8, 10, 12, 14, 16, 17, 17 a 2 je 19 a 2 je 21, 23, 25, 27. Samostatný štát je Malta. Trojuholník 3. Takže bude to trojuholník taký odovnostranný, takto otočený a bude tam niečo žlté. Takže jedine dvojka. Spočítate trojuholníky. No. Tu vždy na niečo zabudnem. Je to symetrické, takže začneme najskôr týmto jedným, to je jeden. Alebo začneme veľkými, je to tak. Jeden veľký, druhý veľký. Ale veľké sú aj takto, takže tretí, štvrtý, štyri veľké. Dobre, teraz ideme na trojuholníky, ktoré sa skladajú vlastne z troch trojuholníkov. To je ten, tu tam máme 4. 1, 2, 3, 4. Tu je 5. Tu je 6. Tu je 7. Nepočítal som to už, nie. 7. A z druhej strany 8. 8. Dobre, teraz z dvoch. Tých asi nebude veľa, tu je 9. 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. A už asi len po jednom. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Že by 28. Kremienok a chocholúšik. Koala patrí medzi vačkovce. Má vačok, má. Tri náhodné nápovedy. Komunizmus Mao Tse Tung. V spoločnosti Sony si nekúpite. Televíziu, áno, telefón, áno, foto, asi práčku. Parnokopytník. Asi prasa. Je parnokopytník. Ktorí vtáčikovia sú rovnakí. Bga to väčšinou býva. Majú nos, oko. Počkaj, bga, tak som chcel. Nos rovnaký, oko rovnaké, chvost. 5 dielíkov, 2, 4, 5. Bga. Hus 1415, to už viem. Druhá mocnina 36.
Chcem sa dostať do tej 2000-ky. Ktorá rieka nepatrí medzi 10 najvodnatnejších riek? Dáme hlasovanie ostatných a je to rieka Madeira. Op, Jenisej. Nil. Nil nepatrí medzi 10 najvodnatnejších riek sveta. Nil. Buddhizmus. Dal by som 56. storočí pred našim letopočtom. A to mi nejako sa nezdá, ale keď to väčšina tvrdí. V 6. storočí pred našim letopočtom. Bude to trojuholník a ten trojuholník je vždy inak otočený, takže takýto bol. Takže by to mal byť tento, lebo dva sú také a jeden C-čko. Bude tam zelený štvorček a kruh. Cečko mi pasuje. Najdlhšie v úrade bol Masaryk. Dobre. Život je späť. Čo na mne leží pri Balte? Ukrajina. Sušené listy Vavrínu, bobkový list. Doplňte čísla. 2, 4. 2 krát 2. Keď to riedku vynásobím, mám 4. 9 krát 4, 36. 3 krát 6, 18. 2 na 4 je 16. Deci je desatina. Robinson Crusoe, Daniel Defoe. Číslo. Vždy oproti láhle dajú to číslo. 3 je 12, 12, 12. Pomerne rýchlo sa postupuje, maximálna hmotnosť golfovej loptičky. Že vraj 45,93. 45,93. Trojuholník je modrý na českej vlajke. Žltú farbu mám belgickú. No, ale asi sa nedostanem do tej 2000-ky. Google 98. 1998. 1998. Rachel, Monika, Phoebe, Claude. Claude. 98. Broadway je v New Yorku. Posledné derniera. Ktorá kocka, keď to dám dokopy, budú tam ako oproti sebe takéto dve farby. To je okrem tej, šeska vypadá. Spodok pasuje, vrch nepasuje. Spodok pasuje, stred, vrch nepasuje. Spodok pasuje, stred, aj vrch, čiže trojka. Mobily s farebným displejom. Neviem, či to nebolo Siemens z nejakého záhadného dôvodu. No.
Santiago de Compostela, to je Španielsko, nie? Vlastný stav rovnováhy, homeostáza. Toto väčšinou dávam zle. Takže dám si nenápovedu, trojka. Ačko, ečko, keď to si predstavím ohnem. Ačko, ečko. Ačko, ečko a dečko. No dobre. Indický tiger. Dynamit Nobel. Koľko medailí, to neviem. 2018 to bol toto. V Koreji. Dobre. Spokojnosť, aj keď som sa nedostal do striebornej úrovne. Iba 12 bodov chýbalo. Zatiaľ je všetko otvorené.